Jara, dobrý deň. Uj, ty vole. To teraz som tu kašľal, normálne mi zabehlo niečo. Neskutočné. Niečo také neskutočné ako ďalší šlifen v replayoch. Trošku tomu udreme rýchlosti, pretože nemáme čas strátať čas. A nie tento úvod pekne popozeraná lodička. Tak, poďme na to. Jaj, no. Cliffhanger je veľmi obľúbený poslednú dobu, musím povedať, že ako... Málo kedy príde do hry niečo také, že celá tá linea je hodne, hodne hraná. Bo tak. A je pravda, že ten Cliffhanger sa fakt zmenil na... hodne príjemne skúšanú a hranú loď. Tá lodička síce nemá veľa HPčiek, ale fakt tie jej prednosti sú proste fajn. Ja to ešte len pijem prvú kávu. No s tou dotou to asi preháňam trošku poslednú dobu. Dneska ráno som šiel spať do 7 kvôli tomu, no úplne šialene zle. Celý deň telefonáty z roboty kvôli banke, neviem čomu, pane bože. Myslel som všetkých zabijem, čo mi dneska volali kompletne od rána, ale od rána. Ten pocit, keď sa chceš proste vyspať. A prisahám, každú pol hodinu mi zvonil kvôli niečomu telefón. To bolo... strašné veľa, čo? Čo? My sme tu neurobili nič a už sa otáčame. Aha. No svietime na Z-ko. Vidím, že máme Lutensa. Červený trasírka. Ukáž. Trafené, fajn. Thunder Montana, ja má to vzadu. A čo je tam medzi nimi? Ešte Venecia tam bola? Hej, Venecia, ja má to Thunder Montana. Pred nimi Z-ko. Tu nám to letí. Ale ja si neviem z čoho. Podľa počtu granátov možno z Montany. Ale keďže to bolo na 24 kámo, tak to tak maximálne tie štrachne za partiu si za koniec. To nás ani netrafilo, to je fajn. Mr. Bumblebee, no tak to je. Transformery, hneď takto v lodiach. Uj. Chujak, nechutne mi zabehlo, ty vole. Ja viem ako, najhoršie je, že keď si zoberete ten začiatok hry, poďte sa, je prešlo skoro 5 minút, to je štvrtina hry je v prdeli. Enemáci majú dva kepy. Na tretí aktuálne, tretí momentálne kepujú. Z-ko 10,5 km jedno pod schválne Thundere dostaneš? No jo, kámo, Thundere dostalo. Pekne, no. Vidím, že mám sekundárky na plnom, dobre. Gearing zabil Z-ko, takže First Blood. Na domácej strane, v kepičku je Minotaur podľa toho, čo tam tu, čo to tu lieta. No jo, no, alebo čo to je zo strany, majú Minotaura? Majú Minotaura. No lol. Nechápem, prečo je na macky nevský teda pušil ačkový cap podľa tej minimapy. Tak nech som teraz zmetený trošku. Ale inak to sú také tiky niektorých hráčov, akože síce idem vyhrávať, tuto mi stačí v podstate držať kepičky, ale len si ich tu akože podržať, ale oni doslova urobili aktuálne to, že oni si zobrali kámo 3 kepy a obetovali normálne 2 lode. Jako z dôvodu, ktorému nepochopíš. A samozrejme my ideme sídlom na Minotaura. Tuto sa snažíme. Jaj. No. Citadelka zapadla. Fajne. To bolo príjemné. Thunderer do nás, to je úplne divné, ale je to tak.
My sme sa zasa preorientovali, už máme jeden kepiček naspäť, Ačko už sa kepuje. Tam, kde vošiel predtým Nevský, tak tam teraz vošli domáce Yamato. Kámo, čo to tam je? Yamato, ja to nevidím podľa tej videomapy, dobre, počkej. Yamato, Ohio a Moskva? No lol. No celé zle. Jako čo nevieš, keptu Nevským, kepneš Yamatom? OK, tak tým Yamato už ne, ten Yamato už je tým. Tou Yamato už je mŕtve. Yamato už nedalo ten kepiček, tak dopadal ako Nevský, akože ideš dopredu a... Toto je to náročná situácia v poslednú dobu, že všetky lode kempia úplne v prdeli vzadu a ako náhle niekto ide dopredu, tak je automaticky fokusovaný mŕtvy, pretože je fakt doslova, že jediný cieľ, na koho môže strelať polovicu mapy. No teraz Jošinko si vyšlepol na Minotaura. Jošinko, dúfam, že máš apečka, urobíš mu blab. Jošino? Jošino pravý strelo hečka. Kámo, no tak ty si jasný. Jak hviezda jasná. Dobre, Minio je dead. To je akože to tam letelo do vybavená, na vybavenú. OK. Máme kill číslo 1. Ľahkých 20 000 damážu. Krabnutú mierne Veneciu a dožratého Minotaura. Doklopnutého. Ale mŕtva loď, dobrá loď, takže ideme ďalej. Yoshino broadside, ja to vidím odtiaľ to, lol. Normálne, dívaj sa, pokapali. Oni tam na tom Ačku proste pokapali, po to Yoshinko, no. Alebo Gekačko. Gekačko už nestíhaš. Yoshinko bolo lepšia voľba, nevadí. Ešte, že máme torpeda, inak... Ako Battle Cruiser, ak vyši ty, Venecia nám posiela jeden pozdrav za tú citadelu. Za sedmičku, ten bol pekný. Dali sme heal. Moskva nám to zacúva, na čmáčik to nebude. Ako, mieríš dobre, ale to hýbanie pomôže. Čo máš, malú podložku, alebo... Nízku citlivosť na myši, lebo trhanie neuveriteľné. On bude ešte aj cyklón, ojojojojoj. Tak no, tak v cyklóne máš Schlieffen teda ako? S tým hydrom, aj nemá si bez dedeček, No tak toto asi zrychlíme, pretože toto kým sa bude motať 3 dní, akým niekoho nájde. Takže to tomu trošku pomôžeme. Duško sa nám to točí ako prd v gaťach. No, už by mohol niekoho mať Yoshino napravo. Tak poďme. Dobre, už to má. Tá, Venecia, Yoshino. No. Venecia má slabšie torpeda, slabšie diela, takže točíme sa radšej na Veneciu teda. Tam není len Venecia, Anriho. Anriho, dobrocedu, strieľaj, delá, Anri. Dobre, nižšie, tak. Stoj. Dobre, no, Anriho síce nedalo, ale to nevá. Dobre, Venecka, dead, výborne. Na Yoshino to stále ide, bohužiaľ. Není vidno, Yoshinko, dead, výborne, double kill, kámo. Jednou torpedou, nevadilo. Poď, už sa to začína, už je ten mayhem šlifeňácky, ty kokot, to je hnus. Ojo, kámo. To tie sekundárky robia svoje čaro, lebo ty len plávaš ako taký čavo. Som to práve vymyslel, dobre, že? Kámo, z tohto mi bomber zase robí hlášku. No jo, Anri, dec, čavo, ahoj. Tretí na sekundárky. No jo. Pekne. To len tak sa normálne bežne prechádza z lodiou po kepoch. Ako s týmto fakt len ako... To je, do tohto kámo dostať cyklon do tejto lode, to je top. Úplne top. A prečo? No pretože... toto lodičko by normálne také lode typu Yamato osobne... Aj Montana na väčšiu vzdialenosť vyzabíjali úplne v pohode, kým by to k ním došlo. No ale keďže
keďže cyklón a oni ju nevidia a uvidia ju až na 8, kde táto lodička má torpéda na obidvoch stranách, dlhé jak hovado, do toho sekundárky na 8 kilákov kámo te pustí úplne všetky, takže tiri tirin, tako nechceš cyklón Šilifenovi. Teda, nechceš cyklón, nestretnú Šilifena, tak aby som povedal presne, lebo opačne to platí presne naopak, že chceš cyklón Šilifenovi. No. Ideme tu na Montánu. Montánka je niekde. A? Tu je Montánka. No jo. No jo. Los Montanič. To bolo sice pekne, ale uvidíme, padne cítada len. Nepadla, nevadí. Už by som mal navarané torpeda. Ja už by som dávno predtým akože stlačil trojku, videl kam ide, poslal mu to okolo ostrova. No, tak. Teraz ty torpy. Kam jedeš? Jeď doprava. Vprevo, či vpravo, hleď. Hleď, pome. Ja ma to tam zabilo, hýnde sa? Je to možné? Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča? Jeb. Citadelen s Krakenom? No jo. A to som sa tak tešil, že tú Montanu vypapa na tej sekundárky na akože hodne veľké blízko. Krížniky tam zničil. Bohužiaľ nemáme z toho nejak extra veľa damage, 128,5 kg. Samozrejme, keby to bolo 128,5 kg, tak není z toho replay u mňa, lebo to by bolo málo, aj keď teda ten prejazd tým Ačkom by si teda stal za uranenie, ten bol hodne pekný. Jak vôjdeš do Ačka z jednou bitevkou a zabiješ 3 krížniky. Cčko kepuje Thunderer, Yamato je v Bčku. Ostal vám tu náš Thunderer, ktorý docúvava z Ačka, nechápem. Nechápem, prečo docúvava, ale však on vie prečo. Us Ghost, to bude asi taký nejaký expert zasa. Taký, čo našiel proste túto hru niekde v Kauflande alebo v Lili položenú na regále a povedal si, že to je fajná hra. Nebudeme to proste one siliť a stresovať sa. Takže na porádečku. Montana bojuje s Yamatom. Ja ho nevidím. Thunderer strieľal naslepo, pretože inak toto nepochopíš. Fakt, je cyklón, on to nevidí, ale strieľal naslepo. A bude docúvať. Vysvetlite mi pointu tejto hry. Ale to je vždy tak, že ja neviem, keď enemáci vyhrávajú, prehrávajú a vaša nejaká loď proste úplne nezmyselne ostane niekde vysieť, že ako keby sa ho to proste netýkalo absolútnym spôsobom, že on si myslí, že tým, že on tam bude cúvať, že tak ako niečo s tým dosiahne. Ako absolútne ani hovno, ale že ako on musí vedieť. Ja má to samozrejme vyuhlované, takže Yamatko papenzi. A už sa zvyšuje dohľad a dostrel, takže to už teraz už aj ten debilný Thunderer bude môcť konečne farmiť. My sme šupli Yamatu ohník, takže ide o to, komu dohorí asi v tomto prípade. Sekundárky samozrejme šupujú, keďže už tam Lutens medzi tým procol, tak to už sekundárky majú rýchlosť jak svinia. Ďalší oheň, bum, hotový, vybavené, čau. Hezky. Duško kill číslo 6. A 1-3-7, moje obľúbené. Teraz sa pozeráme cez predné veže. Asi si užívame výhľad. Pekne. Žiza, čo robíš dneska? Môj pes je dneska normálne autista. Nechcel aj zvon, keď ma budili, čo som tu musel maily posielať v polorozo spaty s zalepenými očami. Hovorím, choď, nešla ani bohovi, teraz sa prehodila zo svojho miesta hore, si vyskočila na kreslo a kúka na mňa. A to keď ten pes sa tvári, že teda o nič mu nejde, tak neviem, či máte doma domáce zviera, ale ten pohľad taký, že normálne len tými očami sa tak snaží tak doprava pozerať, kámo, to odpadávam. Dobre, toto bolo aspoň pri akože efektívne vytrpenie. Výborne. Montana, nič. Tyrín.
A? Čo ide robiť Montana? Montana, aha. Tak. Dobre, Montana. Tak tento rámky Montana vyšiel. Zjavne. My využijeme torpeda. La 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 la. Kámo, to boli citadely normálne pod predné veže s torpedami, no to je, ako chápeš? Jako ukončil to Ježiš Mária. No, celé zle. No pokiaľ ste chlapci a devčatá správne rátali 7 kg. 7 z 12, to už je moc. To už je fakt moc. Jako škeda, väčšinou to mám fakt 6 kg veci. Sem tam nejaká 9, ale kámo, 7 je dosť. Takže 7 kg. Tabulečka, bohužiaľ, taká nejaká divná expová. Dojde mi to na to, že v podstate má tam, akože ubránil torpeda, hitol aj dedečko sem tam. Ako je pravda, že podožeral nejaké lode, ale zasa, čo ja viem, tú Venecku zožeral komplet, tykokos, myslím, že to Yoshino tam v tom kepe podostávalo strašne veľa, Andriho dal snáď úplne celého. Tá Montana proste podostávala ty kokos, ja neviem, ako mne to dojde malo expo na to, že to je 7 kg. A na to, že je tam ešte aj keba podobne, síce je tam akože pomohol a nie, ale však dobre. No každopádne 7 kg so šlifenom, ďaká sekundárkam a cyklónu, celkom pekne tak na ráno musím povedať, grané káve. Nete dnes spraviť ďalšiu. A ďakujem pekne Duškovi za poslanie replayu. Je to také hodne milé a hodne pekné, ten prejazd s tým mačkom, s tými 3 kilomi sekundárkami, ten bol úplne úžasný aj s tým double killom, takže jak som to videl na tom výpise, hovorím si fajne, fajne. Tak určite by tomu svedčal damage skoro 300 000, aby to bolo také akože výrovnanejšie na počet killov, ale sem tam nemusíš robiť veľa damage, stačí spraviť správny damage v správnom čase do správnej lode. Chápeš? Proste hrať to takzvané správne. OK. Tak to je na teraz všechno odo mňa. Ďakujem pekne za pozeranie. Prípadne zanechajte komentár, či máte šlifen a či máte radi celú túto novú lineu. A tak, a my sa počujeme večer na loďkovom streamerose. Zatiaľ papi tipa a dovidenia.